Prečo sme sa tu dneska stretli? S Michailou ideme robiť workshop. Ten workshop bude zameraný na to, aby sme podporili všetky ženy, ktoré sú v neustálom strese, ale hlavne tie ženy, ktoré majú jednak aj nejaké tráviace problémy alebo majú iné zdravotné problémy. Tým, že ja pracujem s ľuďmi aj robím konzultácie ohľadom trávenia, mikrobiomu, rôznych ochorení, ja sa stretávam s ľuďmi, že málo kto nemá nejakým spôsobom zdravotný problém alebo ten problém s trávením. A už to božne, že so stresom. Či už tá plynatosť, nejaké nadúvanie, budeme dávať dokopy trávenie. Pretože aj ako Miška spomína, tak práve aj to naše trávenie súvisí s našimi ženskými pohlavnými orgánmi a to je ďalší dôvod, prečo to zameriavame aj na ženy, pretože ženy, ktoré majú problémy s trávením, majú veľakrát problémy so ženskými orgánmi, majú problémy s menštruáciou, je to veľmi prepojené. To isté ženské orgány, prepojenie, pečeň, čo je detoxikácia. Miška, kľudne sa vyjadri. Áno, veľmi, akože veľmi dobre hovoríš. Keď nefunguje to trávenie, nefunguje mikrobióm, je v nerovnováhe, tak je v nerovnováhe ten hormonálny systém. To znamená aj ten ženský reprodukčný systém, s tým, že v tých črevách je taká spleť hormónov, ktoré sú baktérie, sa nazývajú že estrobolom. A oni majú vlastne nejakým spôsobom odstraňovať prebytočný ten estrogen, ktorý sa hromadí v tele. A keď je ten črevný mikrobióm v nerovnováhe, tak sa recykluje ten estrogen späť do krvi. Ak má žena už endometriózu diagnostikovanú, tak to zhoršuje tento zápal. Plus sa tvoria ďalšie nové ložiská, ktoré sú veľmi bolestivé a samozrejme to vedie k závažnejším ďalším veciam. Vzniká ešte vlastne syndrom polycystických vaječníkov, skrátka to PCOS. Čiže aj tá žena, ktorá má endometriózu, má aj teda polycystické vaječníky alebo aj časté zápaly gynekologické, aj časté infekcie, zápaly močových ciest. Ja vám to na workshope všetko dopodrobne vysvetlím. Ako to funguje, prečo máte tento daný problém a čo s tým viete robiť. Ako teraz si vlastne pekne povedala to, že kto si tam vyťaží najviac z toho workshopu. Hej, čiže naozaj sú to ženy, ktoré majú menštruačné problémy, majú problémy s trávením, majú možno, že práve už tie ochorenia, tú endometriózu, majú nejaké polycystické vaječníky, čiže vlastne ak sa v tom nachádzate, tak vám vysoko odporúčam tento workshop, pretože sa tam dozviete toľko informácií a hlavne tých praktických rád, čo s tým robiť. A môžete to začať meniť, lebo je to možné, môžete to začať meniť. Je to celé prepojené tak, že potom vzniká inzulínová rezistencia, to nerovnováhu v čreve, hej, vzniká inzulínová rezistencia, vtedy vzniká nadmerná produkcia mužských hormónov a vtedy vzniká vlastne to PCOS a vlastne chronický zápal sa drží aj v tých črevách. Čiže nie je to o len tých ženských hormónoch, ale aj o iných hormónoch, hormónov štítnej žľazy napríklad, hej, že vtedy sa stretávame s tým, že tá štítna žľaza prestane fungovať ako má, väčšinou vzniká dosť často autoimunitné ochorenie ako Hashimoto, hej, to znamená, že zápalové ochorenie štítnej žľazy, čo je tiež dosť vážne ochorenie. Koreň môže byť práve ten chronický stres. Ideme prispieť tomu workshopu každá v tej svojej oblasti. Ja sa idem venovať práve práci s tým podvedomím, akoby cez to telo, pretože aj práve tie naše myšlienky ovplyvňujú to, ako sa cítime, to, aké máme podvedome limitujúce presvedčenia, strachy, aké traumy máme uložené, nazvem to nevyriešené alebo nepoliečené a práve všetky tieto aj zadržané emócie ovplyvňujú to, ako sa ten človek cíti, či má zdravotné problémy alebo nemá zdravotné problémy. Čo sa týka toho samotného workshopu a tých cvičení alebo tých aktivít, ktoré tam budeme robiť, tá moja časť tam bude vlastne o tom, že budeme teda jednak pracovať cez meditáciu, prevediem vás cez meditáciu na to, aby ste pocitili hneď ten okamžitý efekt v tom tele, a naučím vás, ako cez tú meditáciu si vlastne aj ten stres uvoľňovať. Budeme sa pozerať na to, čo sa vám reálne v tom tele deje, čo sa vám tam odohráva a budeme sledovať tie jednotlivé signály toho vašeho tela, pretože to telo k vám prehovára. Ja vám budem akoby odovzdávať takú sadu nástrojov na to, ako si pomôcť v rôznych situáciách, či už riešite nejaké emočné preťaženie,
alebo cítite veľa stresu z práce. Ak máte problémy napríklad aj s tým trávením, viem vám tam jednak teda ukázať, že kvôli čomu to môže byť, čo sa týka tej aj psychosomatiky, alebo čo sa týka vlastne aj, nazvem to, že toho prúdenia alebo neprúdenia energie, ako sa vám vlastne tá energia zasekáva a ako s tou energiou pracovať tak, aby ste naštartovali tie samoozdravné mechanizmy toho tela. Lebo to telo je veľmi inteligentné, ono má naozaj veľmi silné tie schopnosti a my to tam budeme otvárať. Čiže budeme to otvárať či už cez ten dých, cez tú meditáciu. Tým, že ja sa venujem aj Theta Healingu, tak budeme robiť aj skupinové programovanie cez energiu zdroja. Vysvetlím vám tiež, ako to súvisí s rôznymi spomienkami z detstva, práve tie vaše zdravotné problémy. Viete si to tam možno, že aj konkrétne nájsť na tom workshope. Môžete tam akoby uvidieť, že z čoho to vlastne pochádza. Nájsť si to tam a tým pádom sa vám to bude aj potom ľahšie spracovávať. Budeme pracovať somaticky alebo cez to telo. Bude to veľmi praktické. A ja teda z toho vedeckého hľadiska budem sa pozerať na to z toho pohľadu mikrobiomu. Ja vysvetlím všetky tie veci, ako fungujú, ako sú prepojené, ako ten mozog s tým črevom sú prepojené a ako tou stravou si viete pomôcť aj z dlhodobého hľadiska. Mikrobióm je taká moja špecialita, venujem sa tomu už dlhé roky. S tým, že sama som si riešila svoje problémy, čo sa týka alergie, intolerancií, takže nejakým spôsobom som sa vzdelávala v tejto oblasti veľmi dlho a teraz už pomáham ľuďom, čo sa týka toho trávenia, aj toho mikrobiomu, ale aj spojených rôznych ďalších ochorení, ktoré sú vlastne s tým spojené. Chceme vám pomôcť a preto sme spojili tieto dve roviny, tú vedeckú rovinu a teda tú energetickú a spirituálnu rovinu, lebo vlastne telo s dušou sú prepojené a niekedy nestačí riešiť iba to telo, niekedy treba riešiť aj to vnútro, tú dušu, tú psychiku a myslím si, že toto prepojenie je veľmi dôležité a veľmi akože v tomto sme sa našli obidve a preto myslím si, že jak sme sa stretli nedávno s Lindou, tak ten nápad prišiel akože takto, že rýchlo. Čiže toto je vlastne práve akoby tá alchymia toho tela, tá alchymia, ako to vlastne funguje, ako je to poprepájané aj na základe toho mikrobiomu, ako s tým súvisia minerály, vitamíny a tak ďalej, celý ten komplex. A samozrejme, ako je to práve ovplyvnené tým, že prečo sa nám vôbec dejú tieto choroby. Ak povedzme, ak ste ženy, ktoré ako sa snažia niečo robiť, hej, napríklad ste ženy, ktoré aj cvičíte, aj sa snažíte zdravo stravovať, snažíte sa doplňať nejaké živiny, nejaké látky a podporiť to fyzické telo a napriek tomu sa vám stále niečo opakuje, stále sa vám deje, niečo sa vám nezlepšuje, tak tam môže byť práve aj ten psychický element. Hej, to znamená, že môžu tam byť niekde nejaké potlačené emócie, môže to súvisieť s nejakou traumou, môže to súvisieť s tým, čo si nosíte v podvedomí, aké máte presvedčenia, tie podvedomé presvedčenia väčšinou. Možno, že cítite, že nemáte takú sebahodnotu, možno, že sa podceňujete, možno máte pocit, že nie som dosť dobrá, alebo som až príliš. Toto všetko vie súvisieť s tým, ako máme nastavené to naše fyzické telo. Pretože veľakrát sa to najskôr objavuje na takej tej jemnohmotnej úrovni, alebo to nie je hmotné, to je fakt naozaj jemnučká vibrácia a práve sa to akoby sa to ukazuje na tom našom energetickom poli. A keď my prehliadneme určité signály ešte tu, kde si v tom energetickom poli, alebo tie signály na tej našej koži niekde, tak sa začne to objavovať viac a viac na tom tele. No a ako to poznáte, keď už máte vážnu chorobu, znamená to, že ste prehliadli možno 10 signálov predtým. Takže my vám budeme ukazovať, že ako to teda v prvom rade neprehliadať, ako sa o seba zaujímať, ako sa starať, ako si dať ten čas pre seba. A keď si dáte čas pre seba, to znamená, že už ste na tej dobrej ceste práve k tej sebaláske, práve k takej tej také, že sa idete vyživiť, vyňuňať sa v tom. A to je práve to, čo pomáha aj tomu nervovému systému, aby sa upokojil. Hej, začínate automaticky ľahšie dýchať alebo lepšie dýchať. Hej, samozrejme, ak máte nejaký zlý dýchový stereotyp, to tiež narúša tú rovnováhu. Tiež to ovplyvňuje to telo, ovplyvňuje to psychiku.
Čiže budeme práve cez také dýchovo-somatické cvičenia pracovať s tým telom, aj teda s tým fyzickým telom, ale práve aj s tým energetickým telom. Budeme sa pozerať naozaj na tie rôzne myšlienkové pochody, ktoré vám tam behajú. Čiže čo si o sebe myslím, čo si myslím o druhých ľuďoch, čo si myslím o mužoch, lebo milé dámy, to keď máte problémy s orgánami dole, hej, so ženskými orgánami, veľakrát to súvisí s mužom vášho života a môže to byť váš partner, váš bývalý partner, môže to byť hnev na vašeho bývalého partnera, alebo nejaké nedokončené vzťahové drámy, niečo, čo tam ešte si držíte a omielate to, čiže nejaké traumy z tých vzťahov a veľakrát to súvisí s vašim detstvom, s vašim otcom. Hej, a pozor, nie len s tým, čo sa udialo tu a teraz, my budeme sa pozerať ešte hlbšie, pretože naozaj my si vieme ťahať rôzne rodové traumy, vieme si ťahať rôzne rodové presvedčenia, čiže možno, že vaša praprababička už mala určitý program, napríklad, že neverím mužom a hnevám sa na mužov a toto je presvedčenie, prešlo povedzme na vašu babičku, z babičky to prešlo na vašu mamu a z vašej mamy to prešlo ešte na vás. A vy, kým tam stále máte toto podvedomé presvedčenie, nemusíte o tom tušiť, že to máte. Ale keď to tam je niekde zakodované v tom vašom podvedomí, tak podvedome sa tak aj správate a podvedome vysielate tú frekvenciu toho, že ten muž je zlý, že ten muž že nemôže mu veriť, že ma zradí a tak ďalej. A to sa všetko zapisuje v tom vašom energetickom poli, zapisuje sa to vo vašom tele a ak tam držíte kdesi nejaké staré potlačené emócie, aj či už je to od prababičky, tak to môže práve spôsobovať aj tie zdravotné problémy. Čiže nie vždycky je to iba otázka toho mikrobiomu a otázka toho, či sa dobre alebo zle stravujete, to samozrejme vplýva, ale môže to súvisiť práve s tým, čo si držíte na tej energetickej úrovni v tom vašom poli. Takže toto všetko budeme riešiť na tom workshope. Som zvedavá, kam nás to dovedie. Vždycky tá skupina je iná, rôznorodá, ale prídu tam presne tí ľudia, ktorí to majú počuť, ktorí tam majú byť. Čiže ak ste pripravení, ak cítite, že to s vami rezonuje, že sa chcete niečo nové dozvedieť o sebe, že si chcete dopriať pre seba, niečo sa nové naučiť a hlavne si odniesť do života veľmi, veľmi cenné nástroje, tak vás pozývame. Budeme sa tešiť, alebo tešíme sa na to, keď prídete. Presne tak. No, ja som sa tak akože rozímala teraz, ako Linda hovorila o týchto všetkých rodových líniách a všetkých týchto veciach a normálne, až som mala zimom riavky, lebo je to tak, je to pravda, ja som si tiež prešla rôznymi čisteniami a vecami a takýmito tiež terapiami, takže som sa do toho vžila, ako rozprávala a som si tak uvedomila, že tento workshop bude mať takú obrovskú hodnotu pre vás, čo sa týka toho spracovania všetkého a tej pomoci vám, že som si uvedomila, že mali by sme tieto fakt workshopy robiť častejšie, lebo som tak rozmýšľala nad tým, že reálne kto z nás v tejto dobe, áno, česť výnimkám určite, si dá každý deň taký ten čas na seba, alebo sám pre seba, na pár minút, že sám so sebou sedí, vníma svoje telo, vníma svoje myšlienky alebo proste nejakým spôsobom iba je fakt sám pre seba a že počúva seba. Veľa ľudí nepočúva seba, nepočúva svoju intuíciu, nepočúva svoje telo, nepočúva svoju dušu, keď to mám celé takto spojiť. A vtedy vznikajú veľké problémy zdravotné. Vždy sa to na tom tele odzrkadlí, ukáže skôr či neskôr. A presne to, čo aj Linda hovorila, všetky tieto záležitosti okolo toho, ako to je, či teda už z detstva, alebo teda z tých rodových línií, všetko sa to niekde zapisuje a samozrejme všetko sa zapisuje v tom tele a to, z toho tela to potrebujeme. Hlavne treba nejakým spôsobom to pomenovať, hej, nájsť to, že kde to, čo to je, čo to spôsobuje, zistiť, pomenovať a aby sa potom dalo s tým pracovať. Takže to je najdôležitejšie. Na to je tu Linda, ktorá vám s týmto pomôže a urobí. A ja fakt sa nesmierne na to teším, lebo viem, ako to má silu, viem, ako to má hodnotu a fakt vážne, ako som hovorila, budeme to musieť robiť častejšie pre vás.
lebo je vás veľa. Je vás veľa, je veľa ľudí, ktorí toto potrebujú a ja budem len rada, keď sa nám toto podarí. Fakt, že takto sa s vami stretávať, takže veľmi sa budeme na vás tešiť a tešíme sa na vás a teda pozývame vás na tento workshop. A všetky informácie určite dáme vedieť včas, aj dátum, aj všetky tieto veci a ja sa už teraz teším. Určite, ak spravíme aj toto video, tak link nájdete pod týmto videom, alebo ak nie priamo pod videom, tak určite to budeme mať v našom bio, aj ja, aj Miška na svojom profile. Prípadne nám kľudne môžete napísať správu a pošleme vám to priamo. Pozor, tento workshop je obmedzený na, koľko sme dali? 14 ľudí cca? 14-15 ľudí maximálne. Chceme to držať naozaj v takej tej, aj by som povedala, komornejšej atmosfére a hlavne chceme ísť na kvalitu. Čiže nech vám vieme aj individuálne dať to, čo potrebujete. Budeme vám tam dávať ešte nejaké bonusové materiály, ktoré budú veľmi hodnotné. Dokonca tieto bonusy predčia samotnú cenu toho workshopu. Poskytneme aj tie informácie, poskytneme vám návody, ale poskytneme vám gratis konzultácia aj so mnou, konzultácia aj s Michaelou, ktoré budú individuálne, čiže ak budete mať nejaké otázky ďalej, tak sa môžete pýtať. Michaela vlastne má firmu na veľmi zaujímavé produkty, ono sú to vlastne výživové doplnky, čiže budete tam mať v tom aj nejaký package akoby tých doplnkov, ktoré bežne nakúpite za úplne inú cenu, vlastne aj ako dostanete priamo tam, už vrátane tej ceny a zároveň budete mať ešte ďalšie výhody potom, ak by ste cítili, že potrebujete pokračovať ďalej alebo že vám to dáva zmysel, tak tam budete mať aj nejaké zvýhodnené potom ceny ako účastníci tohoto workshopu. Ako Linda spomínala, presne budú tam aj bonusy, budú tam aj balíčky, pripravíme nejaký balíček aj s tými mojimi produktami v nejakej forme. Pre vás samozrejme presne bude aj zvýhodnená suma, cena teda na nákup aj tých produktov. A bude tam aj naša podpora. Tá naša podpora je teda aj Lindina konzultácia, aj moja konzultácia individuálna. Veľa ľudí nevie hneď, ako čo majú zmeniť, alebo ako čo majú robiť, hlavne pri tých rôznych problémoch, ochoreniach, čo sa týka trávenia. Tak potom ešte následne bonusom bude to, že budete mať odo mňa nejakú dobu, dlhšiu 2 alebo 3 mesiace, taký ten mentoring alebo takú tú podporu odo mňa, že budem stále vám k dispozícii, keby ste mali akékoľvek otázky alebo čokoľvek riešiť v tejto oblasti. Myslím si, že povedala som všetko, čo bolo treba a určite o mnoho viac sa dozviete na workshope, takže teším sa na vás a ty neviem, či tak, ešte chceš niečo vidíme povedať? sa, iba že sa vidíme s tými, s ktorými to už teraz rezonuje, tak vy už sa tam vidíte s nami, takže sa na to teším sa na vás. Tešíme sa.